Konečne sa mi to podarilo, už 2 hodiny sa snažím pripojiť na Wi-Fi a neworkuje to. Kam ideme? Do Curíchu. Tak, my sme práve prileteli do Curychu a letíme za nejakú polhodinku. Polhodinka? A hodinka? Za hodinku do New Yorku. No počkaj, či ideme vôbec dobre. Takže už sedíme v lietadle, čaká náš dlhý let. No a Klárka je trošku zdutá, lebo nesedí pri okienku ako chcela, tak dúfam, že to vydrží. avokádový chlebík, je tu nejaká kandenzovaná červená cibulka, nejaká pomáda pravdepodobne a tu sú jedla lupy. Ňam. My sme začali svoj prvý deň v New Yorku raňajkami, no a ideme teraz pozerať Times Square a také tie klasické turistické zábavky. Klárček, keď ideme na Times Square pozrieť billboardy? Hneď ti poviem. 2 bločiky a sme tam. Poďme. No a toto je ten slávny hotel, v ktorom býval Kevin San doma a hneď oproti je Apple.
Tak sa nám trošku zmenili plány, pôvodne sme chceli ísť na prechádzku, ale nakoniec som kúpil si tohoto chalánka, coach a koňa. Pekné to tu je. They do weddings here in the summer. Now from Monday to Friday, cars come in Central Park. On weekends and holidays, you get no cars from Central Park. Now before this was a park, it used to be a farm. They had cows and sheep in here. The guy that designed it, his name is Umstead, Frederick Law Umstead. He did Hyde Park in England, Golden Gate Park in San Francisco. He also did Boston Common. Central Park, over 150 years old. The only natural stuff in here is the rocks. They call shift. They run 7 miles underneath the ground. That's why the buildings, they could go up that tour with them. Everything else in Central Park was brought in. Over 26,000 trees, all hand planted. Čo na to hovoríš? No, že svadba v Central Parku je dobrý nápad. To ešte nevie chalanko, ako si pokazil nie že deň, ale celý život. Zdravím. Na zdravie. Prvý deň pomaly za nami. A aké to víno? Ešte nás čaká takáto zábavka. Lodičky, lebo Klárka má rada romantiku. Nie, dobrodružstvo, nie romantiku. Takže Klárka má rada romantické dobrodružstvo. A čo inak hovoríš na prvý deň? Inak sa mi veľmi páčil, vyšlo aj teraz slniečko, ráno bolo troška zamračené, ale teraz je to tu úplne super. Potom sa teším na Brooklyn Bridge, tam som ešte nebola a celkovo ja mám strašne rada tento Central Park, to je pre mňa najkrajšie miesto. Láskeček ma zobral na loďku. Áno, na loďku, v New Yorku, v Central Parku. Aha, padluje. A teda čo, keď ideme kúpiť kláče, ten dáček za ten Londýn? Za Londýn? Má byť highlight tohto výletu, však sa nemôžem už dočkať. V stredu má pršať. Láskeček doprava, to je doľava. Aha, tam sú korytnačky živé. Tak. To sú turklesky. To sú šildkoryty. No, môžem povedať, že celkom pekná streda. Čo, láska? No, super. Pádlu, že to tu môžeme celé vidieť. Mladé masko tu padluje. Čo? Kde? Klárka tiež pládovala chvíľku. Čo tu máš, papriči? Čo máš, papriči? Čo, nič. A v druhej ruke čo máš? Čo by som mala? Pán Sedlák, vaša dcera fajčí. Ježiš. Pozdravujem. No. Stromé cigarety zás. Doma. Taký, ľúbim ťa.